Ahojte diváci, vítajte v relácii dnes. Máme tu ako hostia Andreja Kmotorku, konateľa spoločnosti PR Pro. Ahoj Andrej. Ahoj, ahojte. Veľmi som rada, že si prišiel medzi nás. Ďakujem pekne za pozvanie. Je to také vzácne, má to takéhoto konateľa. Ako sa máš? Ďakujem, veľmi dobre. Možno keby sme tak začali, povedz mi, že kto je Andrej Kmotorka? Rozmýšľam, že či si nejak ako CVčko, či by som teda povedal, tak vieš. A ja som v podstate chalan, ktorý teraz momentálne žije v Prievidzi, spoločenstve PR. Ty si už spomenula, hej, to slovo konateľ, znie to tak zvláštne, ale v podstate okolo spoločenstva sme začali budovať firmu a máme tam mladých ľudí z nášho spoločenstva, ktorí tam pracujú. Som ženatý, mám malú dcerku, ktorá ešte nemá ani pol rok, takže snažím sa byť viacej doma. A popri tom... A spať pri tom? Vieš čo, dá sa to, dá sa to. A popri tom ešte chodím na gazon školu, tam som lektorom. Super. A možno keby si mi tak povedal, ako sa začal tvoj život s Pánom Bohom? No ja som chodieval na cirkevnú školu, teda od základnej aj cez strednú 8-ročnú gympel, čiže 12 rokov, čiže to už ťa nejakým spôsobom ovplyvní. Ale my sme boli takí rebeli v tom období, hlavne tej puberte, lebo sme... Prosto chodili sme na cirkevnú školu, neviem prečo som tam išiel, viem, že moja babka veľmi chcela, aby som tam išiel, lebo ona bola taká zbožná žena, že veľmi veľa sa modlila, mala modlitebnú knižku takú hrubú a vieš, tam mala milión tých obrázkov a viacej obrázkov všelijakých svätých, ako tých strán tam bolo. Ale ona vtedy nám tak vravila, že či nechcem ísť na školu cirkevnú, že to je výberová škola, že to je dobré, a ja som tomu ešte nerozumel, tak som tam išiel. A potom som išiel na strednú školu a v tom období ja som akože hľadal niečo také duchovné, alebo hľadal som prosto, že musí byť niečo viac. Prosto nejak som to v sebe cítil, že musí existovať niečo viac. A začal som rôzne filozofie čítať, tieto veci, mňa to zaujímalo. Ale kresťanstvo mi až tak neunialo kvôli tomu, že mal som veľa spolužiakov, ktorí chodili do kostola, ale sa mi nezdalo úplne, že by som tak chcel žiť. No a v tom období my sme sa pripravili, lebo to bola cirkevná škola katolícka, začali sme sa pripravovať na birmovku. Som si myslel, že dostanem nejaké zlaté hodinky, ale niečo vieš od babky a tak. Reťazku. Zlatú reťazku. Tak začal som chodiť na tú prípravu, lebo som si vravil, že tak keď budú vedieť učiteľa, že nemám birmovku, asi si na mňa sadnú a bude to také nedobre. Tak som tam začal chodiť na tú prípravu, ale v tom období nás začala učiť jedna sestrička náboženstvo a prosto na nej som videl, že ona jednak, že tomu verí, ale že jednak veľmi jasne nám akéby hovorila, kto je Boh, že... Ja som veril, že Boh existuje, ale nechápal som úplne, že existuje Duch Svätý a nechápal som, že čo Ježiš úplne spravil. Ale začal som chodiť na tých stretnutia a potom sa robila taká duchovná obnova u nás v Prievidzi, kde sa všeličo hovorilo, že tam ľudia padajú a že sa tam všeliako rozpráva, také hejne, to bolo strašne zvláštne. Nerozumel som tomu, že aké fámy o tom idú, tak som sa tam prišiel pozrieť. A bola to proste normálna taká akcia, kde sa hovorilo o Bohu. Ale mňa sa to veľmi tak osobne dotklo, že neviem to presne povedať, čo sa stalo, ale prosto, že osobne som zažil, že Ježiš žije, že prosto je reálny a že môže mať s ním vzťah. Lebo v tom období sa naši rozvádzali, bolo to náročné, prosto videl som rôzne veľa veci, hej, skúšali sme vzťahy, aj tiež to nebolo úplne ideálne. Ale vtedy som zažil, že niekto ma má veľmi rád, že môže mať s ním vzťah a pochopil som, že to je Ježiš. Že prosto nemal som nejaké videnie alebo niečo také, ale vtedy som to tak pochopil. A potom som začal chodiť na výšku a tam niekedy som sa až tak úplne rozhodol, že chcem dať Bohu celý svoj život. A dodnes si stále myslím, že to bolo fakt najlepšie rozhodnutie. A kedy sa toto udialo? Koľko si mal asi rokov? Mal som 16, keď sa ma tak prvýkrát Pán Boh že naozaj dotkol, lebo ja som bol som pokrstený a všetko, ale asi v 16 som sa tak naozaj rozhodol, som to tak prijal, pochopil. A potom na výške mohol som mať nejakých 20 rokov, keď som sa vtedy tak rozhodol. Tam bol vtedy vlastne Rišo Vašečka, tam mal spoločenstvo a on nás tomu tak vyzval, že chodievate sem, modlievate sa, ale mali by ste spraviť také rozhodnutie. Tak som potom to tam spravil, prišiel som na intrak, začal som sa modliť a aký by som tak pochopil, že toto je to. A čo si vlastne vyštudoval? Management. A možno práve skrze tohto si sa vedel aj posunúť ďalej. Takže vyštudoval si management a potom si pokračoval ďalej niekde, išiel si naspäť do Prievidze, alebo kam to išlo ďalej? Hej, toto ja som veľmi tak riešil, lebo moja manželka Zuzka, ona tiež študovala potom management v Bratislave a my sme riešili to, že kam teda ísť po škole a ja som sa veľmi chcel vrátiť do Prievidze, ale o Prievidzi sa všeličo rozprávalo, aj sú všetké pesničky o Prievidzi, ktoré ju nevykresľujú v tom najlepšom svetle a veľa ľudí nám aj tak hovorilo, že nenájdete si prácu, bude to náročné a tak, lenže už vtedy spoločenstvo Prievidzi fungovalo, že ja som chodíval do Žiliny kvôli tomu, aby som bol
blízko spoločenstvu, aj veľa času som sa snažil investovať do spoločenstva. A my sme tam už vtedy rozbiehali chvály pravidelné, začali sme to trošku propagovať, evangelizácie sme robili. Čiže to spoločenstvo už rástlo. A teraz my sme nechceli spraviť to, že kvôli tomu, aby sme mali dobrú prácu, že by sme odišli. Čiže sme hľadali spôsoby, ako sa vrátiť do Prievidze a potom sme sa aj z Ľudovskou tak rozhodli, že keď skončíme škôl, sa vrátime a budeme teda fungovať v Prievidzi. Uh-huh. A našli ste si nejakú prácu? Alebo jak to pokračovalo ďalej? No, my sme sa rozhodli s mojim kamošom, s Johnom, ktorý je aj v kapele God Knows, že tým pádom, že sme robievali veľa takých vecí, ktoré keď spoločenstvo bolo malé, bolo nás 30 na začiatku, tak sme prosto sa naučili robiť aj s videom, aj s webmi, aj s týmito vecami. Tak my sme si spolu založili firmu s tým, že sme chceli robiť nie len, by som to nazval, že kresťanské zákazky, alebo že nie len pre cirkev alebo pre spoločenstvo, lebo u nás spoločenstvo nefunguje tak, že by bol niekto zamestnaný akoby pre spoločenstvo, že celý svoj čas by venoval iba spoločenstvu. Čiže my sme hľadali presne to, ako to spraviť tak, že budeme môcť investovať svoj čas do spoločenstva a zároveň, aby sme mali prácu, ktorou môžeme ovplyvniť v podstate aj ľudí mimo spoločenstva, aby sme neboli prosto v takej našej kresťanskej bubline zavretí. Tak sme sa v podstate po mojej škole rozhodli, že založíme firmu spolu a že začneme robiť tie veci, ktoré nás bavia. Uh-huh. Čiže teraz fungujete tak, že máte nejaké možno komerčné zákazky, presne, ale tak zároveň máte čas na to, aby ste sa venovali spoločenstvu. Presne tak. A v podstate tým, že riešime aj Heartbeat CDčko, God Knows CDčko, rozbiehame taký projekt PR Music, tak nie sú to úplne len mimo komerčné zákazky, sú to aj veci pre cirkev alebo pre spoločenstvo a tak, ale snažíme sa v prvom rade teraz spraviť to, že alebo aj taká vízia je to, že vytvoriť priestor, aby naši ľudia nemuseli z Prievidze chodívať inde. Počas, aby sme, lebo celé naše spoločenstvo funguje na takom rodinnom princípe, že my aj vodcovský tím máme tak nastavený, že sme tam ako spoločenstvo. Zdieľame sa, že máme veľmi dobré vzťahy, že to nie je len nejaký taký výkonný orgán alebo niečo také, vie, že sa tam prosto stretávame, modlíme a toto isté sa potom snažíme dostať do každej oblasti. A to isté chceme mať aj vo firme, že preto sa s chalami modlíme, preto sme tam tak nastavení, že máme otvorené vzťahy, hovoríme si veľmi konkrétne do veci, ale ide nám hlavne o to, aby tí chalani nemuseli, keď si budú chcieť zakladať rodiny, lebo väčšinou teraz máme vlastne všetko len chalanov zamestnancov, tak nechceme, aby sa stalo to, že on si bude chcieť založiť rodinu a už bude chcieť normálne bývať a fungovať a bude musieť odísť z nášho spoločenstva kvôli tomu, aby mohol normálne fungovať a žiť. A ako vlastne funguje vaše spoločenstvo? Ako vyzeráte? Čo je vašim nejakou takou víziou? Hej, no my sa zameriavame tým, že spoločenstvo PR vzniklo blízko rehole PRistov. Uh-huh. Rehola PRistov sa venuje školstvu, čiže má základnú školu, gymnázium v Nitre, Prievidzi a Trenčíne. Tak my sme v Prievidzi a spoločenstvo teda začalo vznikať tak, že sa robili tieto duchovné obnovy a naozaj mladí ľudia tam zažili to, že Boh je živý, že je reálny. A potom začali chodievať. A my sa vlastne stretáme tak, že máme menšie skupinky. Na začiatku sme to nemali nejak pomenované, že PR, lebo boli prosto malé skupinky, ktoré sa modli, stretávali, ale chceli sme to nejak tak komplexne zastrešiť, aby keď niekto príde do iného mesta, tak aby vedel, že je to človek zo spoločenstva PR, čiže relevantná osoba. Niečo tak, že prosto aby každý vedel, čo to znamená. A tak sme to takto vymysleli. No a tým pádom naši ľudia, keď začali chodívať na vysoké školy, tak začali aj v tých mestách zakladať. Preto teraz v Prievidzi v PR máme nejakých 120 ľudí a pravidelne sa modlívame chvály, máme tam rôzne také formačné stretnutia, evangelizácie robievame, ale chodívame aj do týchto iných miest a tam už tiež máme vlastne svoje spoločenstva, napríklad aj tu v Bratislave alebo v Brne, v Martine, v Nitre, Banskej Bystrici. Čiže všade máme takých lídrov, ktorí vedú tie menšie skupinky. Oni sú do veľkej miery autonómne, čiže nemusia nosiť to meno spoločenstvo PR, oni sa snažia si dať aj svoj názov, riešiť to tam tak, ako oni potrebujú, ale akýby takú strechu nad tým robíme my. Uh-huh. A predpokladám, že naši diváci určite vedia, že ty si aj súčasťou kapely God Knows. A možno ako si sa dostal k vedeniu chvál, alebo tak k spievaniu, hraniu? Uh-huh. Ja osobe si nemyslím, že som nejaký dobrý hudobník alebo muzikant. Mám z ušku vychodenú klavír síce, ale a hráš na gitare. Hrám na gitare a spievam. A posledne dostal som sa k tomu tak, že my sa spoločenstvom budeme veľa chváli, že je to také nám veľmi blízke. A v podstate na začiatku, keď sme sa začali stretávať pár chalanov, tak sme sa modlievali tak, že sme si zapli magnetofón a to bolo hrozné, lebo išla nejaká pesnička a potom sme chvíľku si hovorili chváli a potom ďalšie. To také divné to bolo celé. Tak ja som si povedal, že sa začnem učiť hrať na gitare a vedel som 3 akordy alebo 4, chvála Pánu Bohu, hej, že worshipové skladby sa dám hrať takto. O 4 akordoch, áno. Že sa to dá. A tak som začal učiť hrať na gitaru, začal som sa učiť spievať a
vtedy už Jono v podstate viedol chvály, tak sme začali spolu viesť chvály, spolu sa to učiť a začali sme formovať kapelu okolo toho. Takže v podstate to boli také začiatky a Jono má veľký taký sen, že spraviť CDčko, začať to trošku tak lepšie robiť, že aby sme mohli s tým chodiť aj slúžiť a tak. Čiže ja stále o sebe si nemyslím, že som nejaký dobrý hudobník, ale na druhej strane veľmi cítim, že tá chvála, alebo že ten život chváli, že nie je len o tom spievaní, že jednoducho, ono sa to hovorí, že to je životný štýl, ale akéby pre mňa to veľmi osobne niečo znamená, že naozaj Boh je vyvýšený v mojom živote, alebo že prosto v každej oblasti sa snažím nebyť ufrflaný, nebyť negatívny, že prosto stále, aby tá chvála išla z mojich úst a to sa potom snažím, aby sa takéby tak prenašal do každej oblasti, lebo pre mňa je to niečo veľmi také osobné, keď sa modlím chváli, že akéby cítim, že som zameraný na tú podstatu, že som akéby zameraný na Boha, že tým, že pracujeme veľmi veľa s mladými ľuďmi, tak to vidím, že akéby sú všetci zameraní na seba, ako ja vyzerám, čo ja robím a tak. A niekde sa mi zdá, že tá zrelosť je práve o tom, že sa zameriavame akéby na Boha, že prosto zo seba tú pozornosť dám na Boha a vtedy všetko funguje, všetko ako má byť. A toto ja vlastne zažívam na chválach, že akéby tú pozornosť zo seba a z tých bežných vecí zameriavam na Boha a vtedy zrazu veci fungujú. Čiže toto bola akéby taká moja cesta chvál. A už teraz tak aj my prakticky rozmýšľame. My sme si teraz dali taký rok, že nehrávame mimo nášho spoločenstva, lebo začali sme aj Heartbeat CDčko riešiť, aj trošku pomáhame formovať ďalšie kapely v Prievidzi. Ale stále ja si uvedomujem, že to, že som súčasťou God Knows, je všetko super, ale že aj keby my nechodíme nikde hrávať, tak sa stále modlíme chvály a že o tom to asi je. Uh-huh. A spomínal si, že tvoji rodičia sú rozvedení, že si z rozvedenej rodiny. A mne sa veľmi páči, keď vidím aj, ako ty so svojou manželkou ste sa rozhodli fungovať ďalej. Mohol by si možno približiť našim divákom, že aj ako chcete so svojou manželkou žiť a ako chcete ukazovať na Krista skrze vaše životy? Ono, všetci nám hovorili, že sme ešte mladí, že máme ešte čas, nech si ešte zarobíte peniaze a potom. Ale my sme to tak nejak necítili, lebo tak koľko si mal rokov vlastne, keď ste sa brali? 24. No, to nie je také zle. A my sme, asi tak, také naše moto je to Matúš 6.33, že hľadajte najskôr Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a to všetko vám bude pridané. A toto my aj veľmi tak zažívame, že toto sme si dali akéby také naše moto, také naše heslo a všetko akéby okolo toho ide. Čiže my aj keď sme sa rozhodovali, že ako ísť do rodiny, ako to všetko robiť, tak nemali sme veľmi veľa vecí vyriešených. My sme si začali hľadať bývanie a napísal som si taký zoznam v Evernote do poznámkového bloku, začal som to obvolávať a všetko bolo vybukované, proste nič nebolo voľné, čiže nešlo všetko akýby tak hladko, ale vždycky nám Pán Boh hovoril v tom, že keď sme sa modlili, že nebojte sa, že prosto vy ste mi dali život, ja sa o vás postaram. A toto sme presne v tom videli, že keď sme začali riešiť svadbu, keď sme začali riešiť bývanie, prosto o všetko sa keby tak Pán Boh staral. A druhú vec sme si dali takú otvorenosť, že veľmi my túžime potom, aby akýby ľudia videli do našich životov, že máme do veľkej miery súkromie, ale že akýby chceme, aby ľudia videli, že ako žijeme, aby mohli k nám prísť, aby sme mohli rozprávať, lebo sme ešte mladí, hej, ešte nemôžem povedať, že by som mal nejaké skúsenosti, ako neviem, koľkoročný manžel. Ale to, že máme v centre Boha, nás práve vedie do tej zrelosti, o ktorej som hovoril, že akéby teraz už som rodič, že mám malú Emu, ktorá má ešte nie ani 6 mesiacov a ono to ovplyvňuje asi to, že to rodičovstvo je práve o tom dávaní. A toto úplne veľmi súvisí so spoločenstvom, že keď človek chce ísť do tej zrelosti a chce sa naučiť dávať, dá tú pozornosť zo seba na niekoho iného, tak to isté je v rodičovstve a to isté je v manželstve. Vtedy to manželstvo funguje. Čiže zatiaľ to takto ide, zatiaľ takto žijeme, modlíme sa spolu a zase to iba hľadáme, že nie je to úplne jasné, kam to pôjde o nejaký čas, ale zatiaľ to, ako žijeme so Zuzkou, je veľmi fajn a veľmi nás to baví v tom, že fakt je Boh v strede toho a ono to funguje. Čiže máte takú otvorenú domácnosť, že chodí ku vám aj ľudia. Napríklad aj včera sme mali vodcovský tím u nás, takže je to dobré, že potom aj oslavujeme u nás, že je to také, že ťažko sa hovorí o rodine, keď to nežiješ tak doma, alebo môžeme im hovoriť, že naše spoločenstvo je rodina, pokiaľ to tam nie je cítiť. Ale my keď máme aj stretnutia, napríklad aj moje malé spoločenstvo, chalani niekedy prídu k nám na návštevu, tak je to úplne iné, keď sme v rodinnom prostredí, keď sme v obývačke, že to nie je nejaká miestnosť, kde sme s jednou gitarou a biele steny. A že prosto je tam cítiť tú rodinu a potom sa to tak rozplýva aj na to spoločenstvo. Že už teraz viacero ľudí aj na spoločenstve ide do toho záväzku, do manželstva, už budeme mať ďalšie deti v spoločenstve. Čiže to je taká naša nová forma evangelizácie, že rodíme tie deti do spoločenstva. No a v podstate takýmto štýlom to nejak robíme, že ja to teraz už sám vidím, že hej, rozvodovosť je veľmi vysoká, ale akéby keď človek má centrum Boha v tých veciach, tak zatiaľ sa mi zdá, že to funguje. A verím tomu, že to bude stále tak fungovať. Uh-huh. A taká možno zaujímavá otázka. Pravil si, že pred pol rokom sa vám narodilo bábetko, Emka.
Čo to z tebe spravilo? Ako ťa to zmenilo? Mm-hmm. No, asi to bolo také veľmi prirodzené, by som povedal, že počul som chalanov, ktorí rozprávali o tom, keď sa stali otcami, že akoby prišla taká veľká zmena. Ja som to nezažil až ako keby takú veľkú zmenu, lebo zdalo sa mi to také prirodzené, že my, keď sme sa s Zuzkou zobrali a začali sme byť manželia, tak nezdalo sa mi, že sa akýby celý svet úplne zmenil. Hej? Že zdalo sa nám to tak prirodzené, že už nám bolo zvláštne, keď sme neboli dlho spolu, alebo že každý sme bývali inde, ale keď sme sa stali manželmi, tak to akýby tak prirodzene prišlo. A to isté, keď sa malá Emka narodila, že je to trochu iný pocit v takej aj zodpovednosti, aj v tom všetkom, aj akýby zrazu v tom chápaní, aký je Boh Otec, že ma to mení, ale akýby tak postupne, že nie je to teda, že zrazu sa všetko zmenilo, ale akýby trochu inak chápem to, keď sa modlím a keď mi Boh hovorí do môjho života, že aké on má priority, že úplne niektoré veci, ktoré sú úplne nepodstatné, ja im dávam osobne prioritu a zase naopak. Čiže povedal by som, že ma to tak akýby postupne mení a zase ma učí tú pozornosť a tie priority dávať na niekoho iného. Že akýby pre mňa je to asi veľmi teraz také obdobie takého, že stále viac chápať, čo je zrelosť, stále viac chápať to, že nie ja som ten najdôležitejší a nie tie moje názory sú úplne tie najdôležitejšie. A to akýby teraz vidíme aj v rodine, že dávať potreby niekoho iného pre tie svoje. A akýby niekedy to môže znieť, že to je také akýby nepríjemné, alebo že to je také, hej, že nie len tie moje túžby sú uspokojené, ale akýby niekde v hĺbke je to akýby taký ten kráľovský paradox, že človek akýby umiera sám sebe, ale niekde vnútri ty fakt vieš, že to je veľmi príjemné, že to je dobré. Uh-huh. A čiže čo si myslíš, že je taká nejaká najväčšia vec, čo ťa teraz Pán Boh učí? Asi toto. Asi také osobné posvetenie, že ja, keď čítam Bibliu, tak veľmi mňa dostáva to, že Ježiš za mňa zaplatil, že som spasený. Amen. Ale akýby stále viac si uvedomujem, že Pavol tam hovorí aj o tom, že pracujte na svojej spáse a keby myslí tým takéto osobné posvetenie, že keď my sme začali v spoločenstve hovoriť o Božom kráľovstve, tak mi sa páčila jedna vec, že som akéby mohol vystúpiť z toho, že sa riešiť. Mm-hmm. Tak v úvodzovkách to poviem, že tým, že pracujeme veľa s mladými ľuďmi, tak oni fakt sú zameraní na seba. A prosto, aby človek vyšiel z tej zameranosti na seba a začal sa pozerať na iných ľudí a na Boha, tak to chce akéby nejakú prácu a nejaký taký čas. No a to osobné posvetenie pre mňa znamená teda to, že dovolujem akéby Bohu v tomto období naspäť zameriavať tú pozornosť na mňa, ale tak, aby ma to posvetcovalo. Mm-hmm. Neviem to asi úplne dobre vysvetliť, lebo to je ešte také nové pre mňa, ale znamená to, že napríklad za posledné obdobie ma Pán Boh o mnoho viacej usvedčuje, akéby hovorí o veciach, ktoré chce zmeniť vo mne, aby som sa akéby podobal viac na Neho. Čiže to znamená pre mňa to, že ja mám tú tendenciu, keď ráno prídem do kancelárie, rýchlo zapnem Mac a začnem pracovať a už to všetko, už som, vieš, v takom flowe a ide to všetko. A keby teraz ma Pán Boh učí tak, že prosto tak sa upokojí, tak sa ukludní, že aby išiel ten pokoj zo mňa, aby ja som si uvedomil, čo mi Pán Boh hovorí, lebo tým, že ja mám prácu, to, že som celý deň na počítači a riešim internet a všetky tie veci, tak keby sa mi niekedy zdá, že tá moja pozornosť je taká roztrieštená a keď mi Duch Svätý chce hovoriť niečo, tak nevždy to počujem. A toto ma akýby teraz učí, že nechať sa posvetiť, že nerobiť akéby kompromisy, a to nemyslím, že ja nerobím kompromisy s hriechom alebo s nejakými takýmito vecami, ale akéby ešte to posunúť ďalej, akéby robiť presne to, čo on hovorí. Nie v takom zviazanom, že by som bol takým otrokom alebo čo, ale akéby v takom, že mať proste taký citlivejší sluh na to. Čiže asi pre mňa toto je také obdobie takého osobného posvetenia, že dovoliť Duchu Svätému, aby ma premieňal, aby som sa viac podobal na Neho. Nie iba skrze nejakú svoju prácu, ale aj skrze svoju spoluprácu. Čiže asi také niečo, že asi to, taká radikalita, tak ísť viac do toho, že ja poviem amen na to, že som dal Bohu celý svoj život a chcem tak ísť. Ale zase úplne si uvedomujem oblasti, v ktorých keď príde na lámanie chleba, tak nerozmýšľam naozaj tak, ako by som mohol rozmýšľať. Čiže asi toto, že prosto ísť ďalej v tom, ísť viac do tej zrelosti, viacej chápať, že oslovila ma jedna myšlienka, že ja som presne ten typ človeka, ktorý ja mám veľmi rád takéto pozitívne nastavenie veci, hej, že nevidieť vo veciach problém, takéto manažersky proaktívne zmýšľanie, vieš, že prosto človek ide a že ale teraz akoby v jednom období som čítal takú knihu, kde bolo napísané to, že čo je naše povolanie, že spoločenstvo my riešime, čo je naše povolanie, či budem hrať chvály, alebo budem robiť túto službu, alebo túto službu. A keď si čítaš Pavlové listy, tak vlastne on tam nehovorí až tak veľa o tom, čo my máme robiť, ale o tom, že nás má Pán Boh posvetcovať, jedna vec. A druhá vec je, že sme povolaní aj k utrpeniu, že aké by v našej kultúre a v našom storočí a v tom všetkom sme není tak nastavili na to, že to musí niečo stáť, že aké by nie vždy to musí byť príjemné, že aké by sme ochotní platiť cenu. A keby ja si to teraz tak pripomínam, že tie Božie veci nemusia byť vždy príjemné.
A je to dobré, keď to nie je príjemné, že jednoducho, ale... Že to skoro to učíme. Presne tak. Uh-huh. Presne tak. A keď hovoríš o tom presne, že Bože veci, že nevždycky všetko je úplne príjemné, tak máte firmu, uh-huh. v ktorej proste ste rozhodnutí, že polovičku alebo teda nejakú časť venujete akože komerčným veciam, nazvime to, a nejakú časť Božím. Nie je to niekedy náročné si povedať, že ukrajujem si zo svojho času, mm-hmm. kedy by som mohol zarábať veľké peniaze, povedzme, alebo tak. Si na začiatku svojej kariéry s tým spôsobom. Mm-hmm. Nemal si nikdy takéto problémy vnútorné, nejaký svoj vnútorný boj? Asi čo sa týka peniazy, až tak nie, lebo akoby hľadám v tom takú hranicu, že tým, že som otec rodiny, tak ja cítim akoby taký nejaký Zodpovednosť. Ja by som povedal možno niekedy až tlak, že akéby postarať sa o tú rodinu, hej, platím hypotéku a proste všetky tie veci, že akéby uniesť tú mieru zodpovednosti, to je jedna vec, ale druhá vec je, že zase mne sa páči taká tá evanjeliová chudoba. Nie je taká chudoba, ktorá nie je ten extrém, ale akéby inými slovami taká jednoduchosť. Že mne sa páči tá jednoduchosť alebo ten minimalizmus, že jednoducho môže mať peniaze a akéby tie hodnoty tu, ale ja to vidím vo firme v týchto veciach, že je veľa vecí, ktoré ma bavia, ktoré robím. Hej, ja mám veľmi rád technické veci, ja veľmi rád čítam, veľmi rád študujem všetko a je to veľmi veľa vecí, ktoré ma bavia. A ono, keď sa chvíľu modlím, tak si akéby zrazu to padne a úplne som šťastný. A toto som akéby tak pochopil, že prosto bolo to rozhodnutie a možno niekedy aj spolužiaci alebo niekedy aj rodičia sa akéby možno niekedy na to tak pozerali, že... ešte ste to mohli spraviť inak, ešte mohli ste vydržať aj s manželstvom, mohli ste ešte vydržať aj s dieťaťom, mohli ste si neskôr zarobiť, akéby tie, také tie bežné veci, ktoré akéby musia byť. Ale zase akéby, keď sa pozerajú teraz na to ovoce, ako žijeme, že sú veľmi radi, keď máme dieťa, ako to všetko funguje, tak akéby mám pocit, že už aj ľudia, ktorí nemuseli mať tie hodnoty alebo takéto nastavenie hodnotové, aké máme my, tak keby teraz vidia to ovoce a začínajú si uvedomovať, že fakt je to dobrá cesta. Že ja som aj politicky nastavený tak, že tak konzervatívne akoby v týchto veciach, že človek, keď mu hovorím o kresťanstve, nemusí ho prijať len ako vieru, ale akoby môže prijať aj tie princípy života, ktoré sú podľa mňa veľmi dobré. Uh-huh. A presne, keď hovoríš teraz možno aj o politike alebo spoločnosti, tak v dnešnej dobe sa záväzky a takéto veci pre mladých ľudí veľmi nenosia. Veľmi veľa, myslím si, že chýba aj takých nejakých vzorov v našej spoločnosti. Ako si to ty vnímal, že rozhodnúť sa v takto mladom veku, relatívne, čo možno pred 50 rokmi by to vôbec takto nebolo, ale v dnešnej dobe sa ľudia ženia, keď majú, sú veľa starší. Čo ťa v tomto tak akože pozbudzovalo? Alebo ako si sa, prečo si sa takto rozhodol? Tak v prvom rade asi musím povedať, že manželstvo je skvelá vec. že ja som zatiaľ veľmi šťastný, s Zuzkou veľmi dobre si žijeme, že naozaj som hlboko šťastný, prežívam hlbokú spokojnosť, hlbokú radosť, ale mne napríklad sa to zdá, že akéby ja spoločenstve prevádzam aj mladších chalanov a zdá sa mi, že súčasťou tej mužskej spirituality by malo byť to zobrať zodpovednosť a záväzok. Že mne to nie je niečo nepríjemné, lebo som akéby, už keď som sa obrátil a začal som žiť spoločenstvo, tak na mňa bol kladený ten dôraz na to, že zobrať zodpovednosť, zobrať záväzok. Neviem, zdá sa mi to, že prosto muži by s tým nemali mať problém. Aj keď vidím, že mávajú s tým problém, ale zdalo by sa mi, že sme preto stvorení, aby sme takto žili. Tým pádom ja som to takto isto aj bral, že mal som ten pocit zo seba, že jednoducho dokážem zobrať záväzok a Pán Boh mi pomôže v tom, aby som ho zobral. A to isté fungovalo aj potom, keď sme chceli sa zasnúbiť zo Zuzkou alebo ísť do manželstva. A to isté funguje aj vo firme, aj všade, že v podstate všade, keď človek vstúpi, či to je spoločenstvo alebo niečo, musí urobiť ten záväzok a pre mňa je to akoby taká prirodzená vec. A to, čo si spomenul aj politiku, aj tieto veci, napríklad my to tiež začíname riešiť, že začíname pomaly riešiť, či by nemali kresťania viacej vstupovať do politiky, že však boli tu aj iní hostia, ale že toto veľmi tak prakticky riešime. Ja si myslím, že kresťanov by malo byť počuť práve kvôli tomu, že kresťanské hodnoty sú veľmi dobré pre spoločnosť, že to nie sú nejaké staré veci. A podľa mňa aj ľudia si to začínajú všímať, že ja keď som spolužiakom svedčil, ako my žijeme, už len keď sme boli zasnúbení, hej, že sme žili čisto, že prosto aké sme mali hranice a nastavenia veci, tak to nebolo to, že oni by povedali, a vy ste spiatočnícky a to sa kedysi tak žilo, ale skôr oni povedali, že my by sme to aj chceli, ale nemáme s kým. Čiže toto mňa akoby v mnohom presvedčilo, že na vysokej škole ja som nikdy nezažil niekoho, kto by sa vysmieval za tie veci. Práve, že to boli skôr ľudia, že páči sa nám to, chceli by sme to, ale nevieme ako na tom. Čiže tam som si akoby ja uvedomil, že
to, čo žijem naozaj aj hodnotou, aj so všetkým, je úplne tá najlepšia cesta, aká môže byť. A myslíš, že sa vám to darí aj v Prievidzi? Takýmto spôsobom meniť spoločnosť? Myslím si, že ešte nedosahujeme ten potenciál, ale postupne sa to snažíme. Že vlastne teraz je prvý krát, kedy chceme začať riešiť voľby do vyšších územných celkov, potom možno komunál. Uvidíme. Nechcem ani predbiehanie úplne hovoriť o tom, ale pomaly chceme nejakým konkrétnym spôsobom ovplyvňovať spoločnosť. Lebo mne sa nepáči, keď my kresťania sme takí, ktorí len rozprávajú, ale nič nespravia. Že nás musí byť cítiť, presne ako sol, že musí nás byť cítiť a tým pádom by sme mali tak strategicky si sledovať tie miesta, do ktorých sa dostať a ktorým dobrým spôsobom ovplyvňuje. Lebo čo môže byť lepšie ako človek, ktorý sa naučí spoločenstve slúžiť, hej, tým pádom tie iné potreby dávať pre tie svoje a to tam priniesť. Ale je to podľa mňa, že ben na dlhé trate, že je to ešte len niekde v zárodku a postupne na tom pracujeme. Čiže asi má to čas, ale určite chceme ísť do toho, lebo napríklad v Martine, čo máme spoločenstvo, tak to sú všetko medici, čiže v podstate lekári. Čiže keď budú tie nemocnice fungovať dobrým spôsobom, ja to vidím v každej tej oblasti, ale zase som taký aj pragmatik v tom, že má to svoj čas a ešte uvidíme, koľko to bude trvať. Treba aj trpezlivosť určite. A čo vidíš ako nejakú takú svoju víziu ďalej? Či už v Prievidzi vo vašom spoločenstve alebo aj v tvojom osobnom živote? Toto som riešil a moja odpoveď na to je, že neviem zatiaľ, lebo ja mám veľmi rád manažerské knihy, ktoré hovoria, ako si definovať víziu a taký 5-ročný plán a všetko. Sme to študovali. presne tak. Čiže mňa to akože zaujíma, ale dlho som to riešil, lebo tiež si nemyslím, že úplne to podnikanie a tie veci, ktoré teraz robím, že je to tá finálna stanica. Že akéby chápem to, že som tam na isté obdobie, Pán Boh niečo s tým robí a neviem, kde to bude ďalej. Ale dlho som toto v sebe riešil, lebo je to dôležité pre také bežné rozhodovanie, že keď by si chcela robiť niečo iné, tak sa začneš tomu viac venovať. Čiže tiež je to také, že veľa som to riešil, ale potom mi Pán Boh raz povedal, že nie je dôležité, do čoho si povolaný, ale kto ťa povolal. A že on ma povolal a preto v podstate, že nepotrebujem mať odpoveď úplne na všetky veci a úplne presne vidieť, že kam idem, ale že keď budem robiť také tie čiastkové veci, a už si to aj spätne všímam, že keď akéby som počúval tie veci, ktoré mi on hovoril a išiel tou cestou, tak akéby vždycky to súviselo, že vždycky sa z toho nejaká taká lineárna čiara tvorila môjho príbehu. Čiže akéby to takto asi vidím, že nemám na to úplnú jasnú odpoveď, mám nejaké povahové vlastnosti, charakterové vlastnosti, viem, čo ma baví, ale nemal by som problém, aj keby moje sny a vízie sa nesplnia, lebo ak keby v spoločenstve my veľa hovoríme o tom, že treba snívať, že treba, aby sme rozmýšľali nad tým, že Pán Boh nám dáva snívanie. Ale na druhej strane, podľa mňa, keď má človek tie priority zoradené a Pán Boh je na prvom mieste, tak v zásade, a ja to tak cítim, že v zásade je úplne jedno, čo robím. Že ak keby, keď som s ním, tak som šťastný. A je potom jedno, či podnikám, či som v spoločenstve, či som na nejakom inom mieste. Že v zásade to je jedno, lebo keď som s ním, keď prinášam tie veci, tak som šťastný. Uh-huh. A nevadí ti, že nevieš odpovede? Vieš čo? Niekedy, hej. A niekedy tak príjmam, že jednoducho nemusím všetko vedieť. No. Niekedy ja som taký, že ja mám rád, keď si to viem tak naplánovať a všetko si to spravím. Hej, excelovské tabulky a všetko, to je moje. Mám to veľmi rád. Ale dal som tomu takú nejakú voľnosť, že a keby cítim, že Pán Boh má môj život v rukách, že je to bezpečné miesto, že jednoducho on to robí dobre. Takže tak som sa s tým asi tak nejak zmieril a nemyslím si, že by nehovoril, ale možno hovorí v takej múdrosti, vie kedy čo ako povedať. Uh-huh. A čo by si tak rád videl, či už v Prievidzi alebo na Slovensku, keby sa začalo diať? Ja by som bol veľmi rád, keby ľudia poznajú všetci Ježiša. To by bol úplne top. A v podstate snažíme sa asi postupne k tomu nejakým spôsobom dopracovávať, že ja najväčšie zážitky mám z toho, keď sa modlíme za ľudí a oni fakt prežijú, že Pán Boh ich má rád. A že aj, môžu aj pri tom plakať alebo čo, ale ide mi o to, že oni keď prežijú to, že ich má rád, tak im to začne meniť život. Inak sa pozerajú na seba, inak sa pozerajú na ostatné veci okolo seba. Čiže toto je akoby to, o čo sa snažíme aj v Prievidzi a potom aj v tých iných mestách. Darí sa nám to tak, neviem na koľko percent, ale akéby postupne to robíme, že robili sme aj veľa evangelizácií, z niektorých vznikli spoločenstva, z niektorých akéby nič nevzniklo, ale ja si cítim, že sme k tomu povolaní prosto hovoriť jasne o Ježišovi, toto by som chcel vidieť, že prosto o tom budeme hovoriť. Neznamená to, ja si myslím, že ľudia majú mať právo aj na to sa rozhodnúť aj neveriť, alebo mať aj iný názor, mne sa to páči, keď má niekto iný názor a chápe, prečo má ten názor, pokiaľ to nie je niečo také, že chápe, prečo to tak je, ale to moje presvedčenie je, hej, že kresťanstvo a vzťah s Ježišom je úplne to najlepšie, čo môže byť. Čiže toto by som rád videl, že tí ľudia to sami príjmú, sami sa rozhodnú dať Bohu život. To je akýby tá jedna strana. A tá druhá strana už so spoločenstvom a s mladými, ktorých robíme, tak dve veci si všímam, ktoré možno nevieme až tak dobre robiť. Jedna je, že ako keby tú generáciu už po mne nevieme až tak zaujať, že oni z každého rožku majú nejaké informácie, nejaké veci, ale nevedia ísť akýby tak
tak naplno, proste aké by dať Bohu celý život. A toto si všímam, že mnoho ľudí aj má vzťah s Bohom, aj chodí do spoločenstva, ale akéby niekde vnútri nie je to rozhodnutie, že dať tam úplne všetko, a potom si akéby všímam, že sa ukracujú o veci, ktoré môžu mať. To je jedna vec, a druhá vec je akoby taká radikalita, že to súvisí možno aj s tými záväzkami, že podľa mňa je dôležité mať takú radikalitu v živote, že proste oddeliť tie veci, a neviem, prečo to je, akoby dneska ľudia nechcú až tak robiť, lebo podľa mňa sami seba ukracujú o to. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoju úprimnosť. Ďakujem pekne. Je naozaj úžasné vidieť, ako mladý človek dokáže naozaj si nechať zmeniť život na základe toho, čo mu Pán Boh hovorí. Tak ďakujeme za vašu pozornosť a že ste mohli pozerať dneska reláciu dnes. Ďakujem za tvoju úprimnosť a tešíme sa na vás pri ďalšom dieli. Ahojte. Ahojte.